Dámy a páni, môj comeback bol taký silný, že doslova povedal si aj Zitron, že spraví comeback. Ten blondiavý chlap že sa vydal nové video. A dokonca predo mnou. Je čas spraviť nový roasted. Ste si mysleli, že to bude vážne video? No, moje meno je Richard a vítam vás u ďalšieho videa. Tentokrát z novej série, ktorú volám Kec. A toto bude taký ten môj kútik, kedy sa ja budem vykecávať a budeme si robiť piču z nejakej danej témy. Teda hlavne ja, pretože rád kecám. A na rozdiel od Zitrona, ja som single, takže jediná spätná väzba, ktorú bude mať o moje pokusy o nevtipné vtipy, je iba môj kamarát Milan, ktorý mi vraví, že mám schizofréniu. Vidíte? A keď sme pri tých comebackoch, tak vrátila sa moja depresia, úzkostlivosť, osamelosť, znechutenie, pocit viny a verím, že tieto dve posledné veci by si zaslúžili niektorí z našich politikov. No, čo už. A ešte jedna vec, vyjadrím sa k jednej spätnej väzbe k minulému videu. A to je, že mal by som nechať Mariku Gombitovú na pokoji. A má pravdu, lebo tiež neviem, koľko vtipov ešte ustojím. A stojím si za tým, to Marika nemôže. No a témou dnešného videa je dospelosť. Aká to ironia však. A keď ja poviem, že som dospelý, znie to ako klamstvo. Takisto ako Zitronov popis na YouTube. Dospelosť znamená, že končím aj školu. To znamená, že už nemôžem robiť takýto typ videí. Zdravím všechny. Dnes je september a dneska si ukážeme, co mám v batohu. Další batoh. Pre všetkých mojich American boys. Jak mám byť kurva dospelý? Vyslovene ja som bol porodený bez môjho súhlasu. A keď ma Boh tvoril, mňa by zaujímalo, čo mu bežalo hlavou. Mala by byť z neho tá najvtipnejšia osoba. Dajte mu ADH, tvornásobnite to, aby to bolo na limite s autizmom, áno. Aký šťastný chlapec. Traumatizujte ho, keď bude mať 7 rokov. Uistite sa, že sa narodil v rovnakej časovej osi, aby videl Megan Fox. Áno. Hetero, áno. Mal by byť Meky, nie ako Žbírka. Ako Parena Knedla. Dajte mu to ako meno. Áno, spravte, aby v 18 vyzeral ako Meky Žbírka za mladá. Je športovo aktívny, vravíte, a chce začať fotbalovú kariéru. Dajte mu cukrovku, dajte mu ADHD ešte, dajte mu spoločnosť, ktorá ho bude šikanovať a dá mu obrovskú sociálnu úzkosť, áno. Dajte mu tú najväčšiu depresiu v 17, dajte mu existenčnú krízu. Šťastný je zas, Nech je osamelý zase v 18. Na jediný nástroj, ktorý by mal vedieť hrať, sú nervy. YouTuber, áno. A ADHD. Uistite sa, že žije v rovnakej časovej osi ako Spider-Man. Spravte to jeho obsesiou. Hlavný nepriateľ. Ženskú invaliditu, ktorá je o 51 rokov staršia. Všetko najlepšie. Ja som dospelý. Ono to je strašne v piči. Môžem sa legálne oženiť. Môžem ísť voliť. Môžem si otvoriť nový účet, lebo ak si ženu nájdem, tak radšej nech mi ujebáva peniaze z toho už to ani z môjho hlavného. Môžem si kúpiť alkohol. Môžem sa najebať a pičové ako futbalisti nevedia hrať. Môžem cestovať po svete. Ale kde kurva môžem ísť, keď nemám peniaze? Môžem si v kľude sadnúť za volant a nemusím počúvať toto. A teraz môžem jazdiť kam chcem, pokiaľ nemám prázdnu nádrž. Ďalšia vec, môžem sa hoci kde zamestnať. Ale bohužiaľ moju žadu na OnlyFans zamietli, lebo vraj som ešte čerstvý. Čo je celkom vtipné, lebo toto presne raz povedal jeden pán farár, ale nevidel som problém, že by mu to vadilo. A keby idem na pohovor, raz by som sa bal reálne, ako by to vyzeralo. Takže, pán Medla, prečo chcete pracovať práve tu? No, mám veľké ambície, ktoré by mohli pomôcť na tomto pracovisku a všetkým tejto budove. To znie veľmi zaujímavé. A viete povedať, čo presne? Na prvom mieste viera. Viera je veľmi dôležitá. A chcel by som zobrať všetky siroty do kostola, aby aspoň niekoho mohli volať otče. A von! Chápem. Takže s týmto vekom prichádza nová zodpovednosť a musí prísť obrovský mindset s týmto, lebo si presne v tej fáze života, kedy si povieš Možno 70 rokov do dôchodku. a takisto s týmto vekom prichádza ešte aj väčšia pozornosť. Lebo teraz keď spravíš nejakú kokotinu na verejnosti, všetci si povedia, Tento chlapec je dospelý. ale keď si bol dieťa, tak všetci mali v piči, lebo si bol
dieťa. A oni ti to prepáčia, lebo oni si pamätajú na to vzrušenie, keď boli v tom veku. Teraz jediný taký typ vzrušenia môžu mať, že pedofili podobný. No. Každopádne, jeden fun fact, ktorý som sa dozvedel, ktorý mi trval celý život sa pochopiť, táto značka není, že on zákaz pre mládež pod 18 rokov. Ono toto je varovanie. A prečo to je kurva varovanie? Lebo sa stane niečo takéto. Ahoj, ako sa máš? No vieš, ja a môj priateľ sme sa nasťahovali do spoločného bytu. Čo prosím? No áno, je to super, čakáme spolu aj dieťa už v 3. mesiaci. Si v poriadku? Samozrejme. No a povedz, čo si beríš, máš niekoho? Mám depresiu a existenčnú krízu. A teraz sa aj bojím trošku robiť kokotiny a mal by som prestať trepať pičoviny. Kokot, a čo mám podľa teba s tým robiť? No prepáč. Kokot. Kokos. Pič. No a to na YouTube to je rovnaké, lebo teraz to môže ovplyvniť vyslovene môj život. Takže niektoré možnosti musím buď odpísať, alebo úplne zrušiť, lebo to potom môže vyzerať takto. Vaše kvality, pán Medla, sú viditeľné a isto také potrebujeme. Ďakujem, to ja odpočujem. No, máme iba jeden taký problém. Nerozumiem, aké problémy? Váš YouTube kanál. Aha. Napríklad Sospäť Update 2020, to je veľmi ofenzívne a riskantné pre našu firmu. A vieme si odhadnúť, že ste nepredvídateľný klamár, lebo ste v 7 videách povedali, že sa vrátite naspäť, ale potom ste znovu zmizli. Mňa fascinuje, že ste to všetko pozreli bez toho, aby ste nezaspali. Mal som budík každých 30 sekúnd. Chápem. A pri najlepšom prípade by to asi vyzeralo takto. Pán Medla, ja milujem váš zmysel pre humor. Keď by som miloval takto svoj život ako váš zmysel pre humor, ale tak... Lebo komu sa chce pracovať v kancelárii alebo v fabrike celý svoj život s najhorším platom a s najhoršími podmienkami pre život ľudského, samozrejme však, ježišmarja. Najlepšie je, že keď som dostal nápad na toto video a začal písať prvé riadky tohto scenára, mi volal nejaký finančný poradca z Poľska a tá konverzácia dopadla zaujímavo. Dobrý deň, ja pierdolím. Som finančný poradca, chcem sa s vami poradiť s vašimi financiami. No môj zlatý, tu si na Slovensku, tu nemáme zlaté, tu máme eurá. Viem, ale niekto musí žiť v eure. To je fér. Zve skurve spýtam, ja pierdolím. Koľko máte na účte peňazí? 1 euro. Prosím, 1 euro. Teraz, keď som dospelý, môžu ma všetci cancelnúť. Ale všetci vieme, ako by to bolo v mojom prípade. O môj Bože, on urazil nás ženy. To je sexista. O môj Bože, on je ešte aj rasista. Isto bude aj nacista. Fašista isto, to je xenofób. On je ešte aj homofób. Tak, napísala som ju na IG a ešte aj na Twitteri. Je cancel. Ty sa snažíš cancelnúť Ríša? Áno, všetci vieme, aké hrozné veci vypráva v tom internete. No moja zlata. To nie sú tie najhoršie veci, čo povedal. A to ako myslíš? Ja ho nejde cancelnúť. Ale, ako to? To nejde. Musí sa to dať. Si to len myslíš. Ver mi, ono to vyjde tentokrát. Všetky tie jokes, čo povedal, a nie z nich nebol ten najviac ofenzívny, čo kedy povedal. Neverím. Ríšo, však povedz, čo si povedal včera. No, Reálne toto bol môj najofenzívnejší joke. A popravde, rád by som ho sem dal, ale už to hraničí s tým, že by som možno trošku dostal ban. A nechcem, aby ma vyjebali ako Viktora Vincov z Markízy. Ale nebojte sa, vaša skupina ľudí sa nemusí báť. Ja osobne mám rád televízory, takže LGTV komunita je v bezpečí. Ak sa pýtate, čo je najhoršie v tomto prípade, najhoršie asi bude to, že niekoho si nájsť. Lebo pozrieš sa na osobu, ktorá si myslí, že je v tvojej vekovej kategórii, ale potom si uvedomíš, bráško, ty už nemáš 15, ty máš 18. Pre tento vzduch už není čisto, keď basa je len místo. Takže ak chcete live, ako teoreticky poznať, že niekto má 15 rokov alebo viac, tak zistíte to podľa toho, že brigáduje. To je tá najviac safe zóna. Ale ja
antisociálny kokot, to aj tak nedokážem. Aj keď som teraz dospelý, tak stále budem ten jeblý kokot. A budem taký istý ako za mlada, aj keď už ma jebu kríž. A budem stále taký jeblý kokot ako za mlada. A teraz ešte idem maturovať a nechcem, aby to dopadlo takto. Môžeme začať. Už ste niekedy mali sex? On mal haváriu. Vy ste mali haváriu? A on. Mám chaos v živote, všetko sa mi jebe, ale ja aj tak viem, že niekde v tom nájdem ten balans. A o tom je ten dospelý život. Nájsť ten balans a robiť kompromisy. Lebo nie všetko si môžeš dovoliť teraz už a niektoré veci musíš obetovať, aby si sa v budúcnosti cítil lepšie. Táto téma je celkom dosť dôležitá, lebo je to ďalšia kapitola alebo etapa v živote a keď si ja poviem, všetky moje kapitoly, lomeno etapy boli videné na tejto platforme. Či to bolo detstvo, puberta a teraz ešte aj dospelosť. Je to nový svet, v ktorom sa začínam pohybovať. Není to príjemný štart, ale je to lepšie než žiadny. A som rád, že som sa dožil do tejto etapy, lebo nie každý to zvládol až sem. A som vďačný za to, že ešte tu môžem dýchať na tomto svete. Môžem vás zabávať tým najlepším možným spôsobom, ako sa to iba dá. Cez kameru, cez jebli puknutý mikrofón. A robí vás šťastným a zanechať taký tento môj digitálny otisk, ktorý vlastne sú moje random kokotiny, ktoré vyprávam na internete pred niekoľkými desiatkami ľuďmi, ktorí toto sledujú s radosťou. A tým sa vám chcem poďakovať, že sledujete tieto videá a dúfam, že som vás zabavil. Uvidíme sa v ďalšieho videa a zatiaľ sa majte a čaute. Bravo! Bravo! Otváram ten Tatr. Pičo si robím, nejdem piť. No ale, či to 10. výročie, no. Srandujem. Jeba september. A ty čo robíš? To je urna? A to je jeho popol? Dávam mu posledný blowjob.